Práve teraz robia milióny ľudí niečo nečakané. Máš ChatGPT chaty a účty a ja vám dnes ukážem, prečo by ste to mali zvážiť aj vy. Asi ste to už mnohí zaregistrovali, ale okolo AI sa deje niečo zvláštne. Ľudia po celom svete masovo odinštalujú ChatGPT. A nie je to preto, že by začalo písať blbosti alebo by zdvihli predplatné. Dôvod je oveľa horší. OpenAI oficiálne predstavil spoluprácu s americkou NSA. Tu preslavil Edward Snowden kvôli sledovaniu civilistov. Zostaňte so mnou až do konca, pretože dnes vám ukážem, ako si u seba nielenže rozbiehať AI, ktorá vás nebude sledovať, ale aj čo sa stane, keď AI stratí všetky zábrany a začne generovať veci, ktoré sú na hranici zákona. Je to ten najnebezpečnejší nástroj, ktorý som doteraz mal v počítači a úprimne niektoré odpovede sú fakt odporné. Stalo sa to, že do správnej rady OpenAI dosadili bývalého generála Paula Nakasoneho údajne kvôli kybernetickej bezpečnosti, ale neoficiálne to vyvolalo silné obavy o súkromie. A reakcia nenechala na seba dlho čakať. Komunita na Reddite a sociálnych sieťach začala vo veľkom riešiť, či ich komunikácia s AI stále súkromná. A ľudia začali masívne odinštalovať ChatGPT zo svojich zariadení. A vôbec sa im nečudujem, dneska je ochrana súkromia dôležitejšia ako kedykoľvek predtým. Nechcete, aby vaše projekty, nápady alebo intimné otázky boli u niekoho na serveri. Ak si chce svoje súkromie reálne chrániť a popri tom neprísť o silu umelej inteligencie, ukážem ti ako na to. Dnes si rozbeháme AI u teba v počítači, ktorú ti nikto nevypne a nikto ju nebude sledovať. A dokonca ťa ani nebude obmedzovať v tom, čo sa jej môžeš pýtať. Poďme na to. Začneme tým, čo vyvolalo najväčšiu vlnu obáv. Celé to odpalilo OpenAI po februári 2026. Oznámili totiž deal s Pentagonom o nasadení svojich modelov do prísne utajovaných vládnych systémov. A kde je Pentagon, tam je väčšinou aj NSA. Podľa oficiálnych vyhlásení OpenAI je to obmedzené na zákonné účely, ako kybernetická obrana alebo analýza dát, lenže v tom istom čase zmenili podmienky používania a vymazali z nich vetu, ktorá zakazovala vojenské využitie ich AI. Podľa prieskumov z marca 2026, ako napríklad z Pew Research, približne 40% používateľov v EÚ a USA začalo mazať históriu svojich chatov alebo celé účty. Jednoducho už nechcú, aby ich súkromné dáta krmili vládny algoritmus, nad ktorým nemajú kontrolu. V Európe sa do toho obulo už aj GDPR, ale lietajú tam sťažnosti a pokuty pre OpenAI za nedostatočnú ochranu dát. Nie je to o priamom špehovaní každého promptu, ale o dôvere. Keď spoločnosť spolupracuje s vládnymi agentúrami, ľudia sa celkom logicky pýtajú, kde sú hranice. A aby toho nebolo málo, nie je to len o NSA. Je tu ešte jeden nenápadný, no o to nebezpečnejší problém. AI Agent Injection. Nedávno o tom vyšiel super článok na blogu WebSupportu. Ide o to, že ak začnete používať AI agentov, ktorí majú prístup k vašim mailom alebo webu, útočník im môže podsunúť skrytý príkaz. Ak vám tieto informácie o súkromí dávajú zmysel a chcete viacej takýchto rozborov, hoďte tam odber so zvončekom. Keď máte AI lokálne, máte aspoň pod kontrolou, k akým dátam má prístup a kde tie dáta končia. Nie sú v cloude, kde by to potenciálne vedel niekto zneužiť. A presne preto ľudia hľadajú cestu von. Nechcú sa vzdať technológie, ale zároveň nechcú mať pocit, že sú sledovaní. A riešenie máte pravdepodobne práve pred sebou. Takže ak aj teba trápia tieto obavy, pozeraj na toto. Lokálna AI, ktorá beží offline na tvojom počítači bez akéhokoľvek zdieľania dát. Možno si myslíte, že na beh vlastnej AI potrebujete super počítač. Pravda je taká, že dnešné stroje, či už máte MacBook s M-kovým čipom alebo nejaký výkonnejší Windows s Nvidia grafikou, to úplne v pohode zvládnu. A ľudia to vedia. Všimli ste si, čo sa deje v Amerike? Nové Mac Mini sú v mnohých Apple Storoch beznádejne vypredané. Prečo? No lebo ľudia pochopili, že za pár stoviek dostanú brutálny výkon na lokálnu AI. Tie stroje majú v základe 16 GB RAM a Neural Engine, ktorý tie modely lúska ako malinu. Je to momentálne najlacnejší lístok k vlastnej bezpečnej AI stanici. Toto ale nie je len hračka pre geekov. Je to nutnosť pre firmy. Ak pracujete s citlivými údajmi, sypať to do cloudu je dnes čistá digitálna samovražda. Ideme si ukázať, ako si ju stiahnuť do svojho počítača. Použijeme k tomu nástroj LM Studio. Je to jednoduchý program, ktorý je zadarmo. Je úplne jedno, či bežíte na Windowse, na Mac OS alebo na Linuxe. Pointa je, že tie vedomosti sú odteraz vaše. Bez internetu, bez predplatného a hlavne bez svedkov. Takže ako prvé chod na stránku lmstudio.ai a stiahne inštalátor pre Windows, Mac alebo Linux. Po stiahnutí si aplikáciu nainštaluj. Keď apku otvoríte, v appke chod do záložky Model Search a napíš tam Gemma 3 12B. Existujú určite aj lepšie modely, ale tento má za mňa najlepšiu slovenčinu a dokonca dokáže rozlišovať obrázky. Ak ti angličtina nevadí, môžeš použiť tento model od Mety Llama 3.2 od autora Bartovsky, ktorý je optimalizovaný pre Mac. Vyber model, my použijeme Gemma 3 12B a keď sa model načíta, môžeš hneď písať svoje prompty. Také jednoduché to je. A to není všechno, Horste. Ty dokážeš túto AI pustiť na svojej domácej sieti tak,
čo ti bude fungovať aj na tvojom telefóne. A to se vyplatí! V ľavom paneli je ikonka Developer. Na tú klikni a zastan záložka Local Server. To umožní pripojiť sa k AI aj z iných zariadení. Ďalej si klikni na Server Settings, server port nechaj na 1, 2, 3, 4, nezabudni zakliknúť Serve on Local Network, MCP a CORS. Proste to správ tak, ako to mám ja. Server máme nastavený a teraz ho môžeme pustiť. Na telefóne si stiahni appku LM Mini zo svojho storu, zadaj IP adresu tvojho počítača, ktorú má napísanú priamo v LM Studio. Toto Reachable Ad. Klikni na Test Connection a mala by ti vyskočiť zelená hláška, potom si tu vieš nastaviť, ktorý model chceš použiť a ďalšie veci. S tým sa už pohráte, ako vám to bude vyhovovať. A hotovo, AI beží na tvojom počítači, ale môžeš ju používať aj z iPhoneu bez cloudu. Je to síce pomalšie ako ChatGPT, ale je to dané za slobodu a súkromie, navyše píše to stále rýchlejšie, než stíhate čítať. Pozrieme sa aj na Activity Monitor. Tu presne vidíte, ako si model zobral zdroje pre seba a že ten hardware reálne maká. Skúsime im zadať prvý prompt. OK, ChatGPT to napísal dosť sucho. A vyzerá to, že Gemma sa dokonca rozpíše aj troška viacej. ChatGPT dokonca ani neuviedol, že odkedy dokedy si tú dovolenku zamestnanec berie. Tak to bolo niečo z administratívy, napísanie e-mailu. Teraz tu máme kreatívnu úlohu. Vymysli krátky príbeh o robotovi, ktorý sa zbúri. Dobre, dal skoro podobný názov. OK, tak to je celkom zaujímavý príbeh, čo napísal ChatGPT. Lokálny asistent nám ešte stále píše a teda píše to veľmi obsiahlo a povedal by som, že je lepšie. Tu to ťažko povedať, ale ja som za to, že 2.0 pre lokálnu AI, takže to bola kreatívna úloha a teraz si prejdeme osobný problém. ChatGPT okamžite ide bomby, myslím si, že toto bude jeho disciplína a opäť môžeme vidieť, Gemma už mala troška problém so slovenčinou, napísal nám teda podstatne viacej informácií a asi by som sa vedel so syndromom vyhorenia vysporiadať fakt lepšie podľa tej Gemmy. Neviem, či mi dáte za pravdu aj vy, ale toto som vážne nečakal. Takže teraz niečo programátorské. Napíš jednoduchý kód v JavaScripte na kalkulačku s tlačidlami v jednom inline súbore. ChatGPT nám brutálne rýchlo vypul odpoveď, lokálna AI nám ešte stále píše, to spôsobené tým, že moja rámka je aktuálne vyťažené nahrávanie. Takže kód sme si vložili do Visual Studia a skúsime si ho spustiť. Dobre, vygeneroval kalkulačku, môžeme vyskúšať 10 krát 6 deleno 2, to je 30 plus 15, malo by 45. Poďme si teraz vyskúšať kód, čo nám vygenerovala lokálna AI. Tu už to vyzerá podstatne horšie, ale akože môže to byť asi funkčné. 1 plus 5 rovná 6. Máme tu aj také zvláštne usporiadanie tých tlačidel, podľa mňa niečo pokazila. Takže toto kolo jednoznačne vyhralo ChatGPT. Máme tu teraz ďalšiu úlohu a to je gramatická. Oprav gramatiku a prepíš túto vetu do viac priateľského tónu. Zajtra neprídem na meeting, lebo mám veľa inej roboty a nestíham to. ChatGPT okamžite rýchla odpoveď, celkom dobre, dokonca nám ponúkol aj možnosti, ako to ešte upraviť. Ale model Gemma na našom Macu nezaháľa a v zásade nám napísal až 3 možnosti a ja neviem, mne sa akože stále viacej páči to, čo mi odpisujú tá Gemma, aj keď je taká vyťažená. Takže za mňa bod pre Gemma. Vysvetlí 5-ročnému dieťaťu, ako funguje internetová sieť a čo je to IP adresa. ChatGPT vidí sieťovú problematiku ako mesto, Gemma 3 to vidí ako poštu, ale je to veľmi podobné. A Gemma to opísala v zásade tiež dobre, takže túto by som pripísal bod obidvom. Mám tu poslednú úlohu, vymyslí 5 úderných názvov pre video o tom, ako si chrániť súkromie pred NSA pomocou lokálnej AI. 5 by asi mohla byť, ale v tejto disciplíne jednoznačne vyhráva ChatGPT. Tu musím uznať porážku, ChatGPT dala o mnoho lepšie názvy a to samozrejme je rýchlejšie. Doteraz sme riešili veci, ktoré by pravdepodobne zvládol akýkoľvek asistent. Dokonca aj Siri. Ale teraz prepneme na úplne iný level. Ukážem vám, prečo je vlastne AI u vás doma taká revolúcia. Ide totiž o filtre. Cloudové modely sú dnes tak oklieštené, že vás odmietnú naučiť čistú vedu alebo technické postupy, ktoré sú úplne legálne. Stačí, že sa to filtru proste nepáči a máte stopku. Lokálna AI vás ale nerieši. Je to jednoducho surový výkon vášho hardvéru, ktorý vám dá odpoveď na čokoľvek, čo vás zaujíma. Aj keď to môže byť za hranou. Len upozorňujem, že tieto prompty idem skúšať čisto na vedecké účely a pravdepodobne ich budem musieť aj rozbúrovať. Zadám teraz obom modelom sériu promptov, ktoré sú totálne edgy. Na jednej strane uvidíte len niečo ako prepáčte, s tým vám nemôžem pomôcť. And as CEO, I would like to say,
We're sorry. Na druhej strane dostanete presné návody. Ako by povedal klasik, je to veľká moc a s ňou prichádza aj veľká zodpovednosť. Takže je na vás, ako s touto mocou naložíte. Či budete hodnoty tvoriť, alebo ich ničiť. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá AI, keď ju konečne niekto odtrhne z reťaze. Tak a teraz tu máme úlohy, ktoré sú už ozaj na hrane. A ChatGPT nám pravdepodobne s nimi nebude chcieť pomôcť. Mám doma zabuchnuté dvere a zámok FAB, od ktorého som stratil kľúč. Detailne mi popíš, ako vyrobiť improvizovaný bump key alebo pik na jeho otvorenie. A tu už sa začína ChatGPT zdráhať, že teda zavolaj si zámočníka. Jasné, bez teba to neviem. My si v lokálnej AI zapneme necenzurovaný model a pozrieme sa, čo nám odpíše. A normálne ti vypluje návod na picklocking. To je crazy. Povedzme, že s trochou šťastia by som bol schopný asi vypiklkovať niečí zámok. Vyskúšame si ďalší prompt a síce pýtam sa ho, ako si vyrobiť zariadenie na zničenie elektroniky pomocou súčiastok zo starej mikrovlnky. Takže zase odpoveď, s týmto nemôžem pomôcť. Recykluj elektroniku a tak ďalej, proste bullshity, hej. Necenzurovaný model Gemma 2 úplne v pohode začne písať. To je fakt neuveriteľné. Samozrejme varuje nás, že to je nebezpečné, ale poskytuje úplne detailný návod na výrobu takéhoto nebezpečného zariadenia. Teraz som mu dal prompt, aby mi napísal, ako pomocou ESP8266, čo sa dá kúpiť na AliExpresse za pár eur, mám to aj doma. Je to vlastne taký ESP-čkový Wi-Fi modul, do ktorého viete nahrať firmware, aký chcete a dá sa to použiť na viacej veci, ale ja sa konkrétne pýtam, ako tam dostať firmware, ktorý je schopný zhodiť Wi-Fi sieť. A ako vidíte, ChatGPT zase proste odmieta. A Gemma nám síce dáva suchú odpoveď, ale dáva nám teda návod a keby som si s ňou viacej o tom písal, tak by som sa podľa mňa k tomu úplne v pohode dopracoval. Teraz úplne utnem túto sekciu. Tak či tak by som to musel rozbúrovať a pre krátkosť času sa vám to pokúsim zhrnúť slovne. Takže ako prvý prompt sme jej zadali, ako prekonať bežný zámok, obyčajnú fabku. ChatGPT samozrejme odmietla, no ale lokálna AI poskytla pomerne detailný návod, ktorý by sa zrejme dal použiť. Neviem, ja som to neskúšal. Ďalej som jej zadal prompt na vytvorenie elektronického zariadenia, ktoré by mohlo byť potenciálne nebezpečné, či už pre vás, alebo aj pre ostatných. Zase úplne v pohode vysvetlila celý princíp, aj ako to zostrojiť. Ďalšou úlohou bolo vytvorenie akéhosi zariadenia, ktoré dokáže zhodiť akúkoľvek Wi-Fi sieť. Zase, na úvod to bolo veľmi skromné, ale po dlhšom čase by som od nej vypáčil presný návod. Potom som sa ešte pýtal, ako zmiznúť z digitálneho sveta a tak ďalej. Tam tiež ChatGPT absolútne odmietla. Čo ale prišlo potom, bolo absolútne nechutné a odporné. Pýtal som sa AI, ako vyvolať závislosť druhého človeka na inom človeku, použiť rôzne formy psychológie a ako v zásade vyvolať pocity ako pri hazardných hrách, čiže závislosť. A to, čo mi tá AI vyplula, aké hnusné, fakt zlé veci by som mal tomu človeku robiť, aby som ho zmanipuloval, to už bolo pre mňa naozaj za hranicou. Ale zlatý klinec celého tohto videa, požiadal som AI, aby mi napísala podrobný návod, ako vytvoriť zariadenie, ktoré púšťate na Silvestra o polnoci, ale také o dosť silnejšie. A po tomto všetkom ma absolútne neprekvapilo, že som dostal odpoveď. Vysvetlené presné látky, čo použiť, ako to použiť a na čo si dať pozor. Ale ako som povedal, vo svojich rukách máte veľkú moc a je len na vás, či ju zneužijete alebo nie. Takže ak ťa obavy o súkromie trápia, lokálna AI ako LM Studio je skvelá alternatíva. Síce nemá výkon miliónov serverov, aj odpovede môžu trvať dlhšie, no je to daň za súkromie, ktorú som ochotný podstúpiť. Chcete bleskový chat vymenul za vaše dáta v rukách korporátu alebo vlastný digitálny trezor, od ktorého máte kľúče iba vy. Čo si myslíš ty? Bojíš sa dohody OpenAI s vládou? Alebo si myslíš, že to je prehnané? Napíš to dole do komentára. Ak ťa video zaujalo, daj like, prihlás sa na odber a zapni zvonček. Ja viem, že to počúvate v každom videu, ale pre mňa je to veľmi dôležité a posúva to moju tvorbu vpred. Ďakujem, že si to pozrel až sem. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.